Vítam vás pri ďalšom videu kanála Mediterrán SVK a predstavujem vám tohto fešáka, ktorého som doniesol z obchodu, volá sa Cikas Revoluta alebo Cikas japonský, ktorý není úplne takou stredozemnou rastlinou, ale má vzhľad podobný nejakej palme, aj keď sa nejedná o palmu, a preto som sa rozhodol si ho zaobstarať a v dnešnom videu si povieme a ukážeme, ako ho presadím, kam ho presadím, aký substrát použijem, aké hnojivo, plus nejaké informácie, podmienky a podobné veci. Cikas som sa rozhodol dať do takejto nádoby, oveľa väčšej, kde som samozrejme vytvoril už drenážnu vrstvu, ktorú potrebuje, pretože nemá rád, keď stojí vo vode, takisto ani tie podmisky sa nejak extra nepoužívajú. Nech tá voda pekne cez ten makadám, cez ten kameň vyteče von. No a substrát som si zaobstaral takýto, je to bežný substrát na palmy, ktorý ten Cikas má rád, a do tohto to idem nejakým spôsobom presadiť. Takže drenážna vrstva je hotová. Teraz nasypem substrát a samozrejme nechám tam priestor aj pre samotný substrát, v ktorom ten Cikas je momentálne teraz. Vyhlbím tam nejakú jamku a ten Cikas vyberiem potlačením vlastne toho kochlíka. Je to dosť ostré, kyslové. Tu už vidíte, aké má korene a že už by fakt mohol byť presadený. Vlastne ja som to hneď aj zamýšľal, že keď ho kúpim, tak ho aj presadím. Takže takýto Cikas s týmito koreňmi celkom vyvinutými presadzam. Nezastrihávam, nebudem ho vôbec zastrihávať, nechám ho tak, jak je. A presadím ho do väčšej nádoby. Takže rastlina je presadená v tomto veľkom kochlíku, respektíve väčšom. A doplnil som substrát na palmy, ktorý som dal tak, aby bolo aj troška, aby ten hlavný koreň nebol úplne zapustený vnútri. A teraz to zalejem. Mám tu nejakú 2-litrovú krhličku, ktorou tu zalejem, aby tá zemina ešte sadla. No a čo sa hnojiva týka, tak som si zaobstaral takéto hnojivo. Hnojivko na palmy, Cikasy, draceny a juky. Mám aj draceny, juku nemám, a toto hnojivo použijem trošku neskôr, keď ten substrát s tou vodou sadne. A podľa dávkovania samozrejme zás pôjdem a zahnojím ten Cikas. Cikasy nepotrebujú hnojiť nejak často, toto bude úplne stačiť, toto hnojenie. A takisto aj s tou zálievkou opatrne. Čo by som však chcel len povedať, že tento Cikas by som chcel pestovať ako vonkajšiu rastlinu, no s tým, že ona potrebuje na ten prechod von troška nejaké to adaptačné obdobie, čiže nechám ju tuto, v tejto miestnosti, z ktorej sa vlastne ide von na terasu, taký týždeň, 2, aby si zvykla na, 8-10 hodinové svetlo, je tu priame svetlo, priame slnko, keď zasvietí, aby si postupne zvykala. Takisto je tu aj tá teplota vyššia ako vonku momentálne.
a potom pomaličky začnem vlastne slniť. A neskôr, po nejakých možno tých 3 týždňoch, ho skúsim presunúť von. Cikasy milujú priame slnko, ale takisto nesmú byť vystresované, čiže nemôžem ho chytiť hneď z obchodu, kde bol možno pestovaný v ideálnych podmienkach v nejakých skleníkoch a šupnúť ho na priame slnko. Bol by to šok pre tú rastlinu, zhodila by listy a to by sa nám určite nepáčilo. Čiže takýmto nejakým spôsobom si ten cikas potom presuniem von, ale ešte to chvíľu potrvá. Takže takto to vyzerá v presadení. Dal som ho na stanovisko, kde je priame slnko skoro celý deň, čiže pomaličky si bude zvykať a o tom, ako ho presunieme von a v akej kondícii cca za 3 týždne si spravíme ďalšie video. Ďakujem vám za pozornosť, hoďte mi like a hoďte mi aj komentár, keď robím niečo zlé, keďže som amatér, aby som sa vedel zlepšovať. Ďakujem pekne.